Všetkých vás vítam, milí bratia a sestry, túto prvú nedeľu nového roka. Mohli by sme ju začať piesňou číslo 140. Spievajme na úvod nášho zhromaždenia pieseň číslo 140. Povstaňme k modlitbe. Oče náš nebeský, ďakujeme Ti za tento nový deň nášho života, za túto prvú nedeľu, kedy sa môžeme ako cirkev stretnúť v tomto roku. Ďakujeme Ti za to, že sa môžeme stretávať pri stole. Ďakujem Ti za chlieb, ďakujem Ti za víno. Nech tieto symboly novým spôsobom skrze Tvojho Ducha Svätého hovoria do nášho života o tej vzácnej, ale aj víťaznej a drahej smrti Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Ďakujeme Ti za to, že skrze Neho môžeme aj teraz k Tebe prichádzať. Ďakujeme za to, že môžeme mať smelú dôveru ako Tvoje deti, pretože Ty nás miluješ. Ďakujeme Ti za Tvoju lásku, za to, že nás teraz ťaháš k sebe samému. Tak prosíme ťa, skrze milosť, skrze moc, zjavenie Ducha Svätého, nám oživ Tvoje slovo, dotkne sa našich srdc, nech Tvoje slovo prinesie ovocie, ktoré vytrvá v našich životoch, prinesie ovocie hodné pokánia, hodné zmeny nášho zmýšľania a takisto našich skutkov. Oslav sa v našom strede, nie len tu medzi nami, ale aj uprostred svojej cirkvi, trpiacej alebo radujúcej sa, Pane, posilni, zdvihni, povzbuď, naprávaj to, čo má byť napravené. A to všetko pre Tvoju slávu, kvôli Tvojmu vzácnemu a slávnemu menu. Amen.
Môžete si sadnúť a nájsť ešte pieseň číslo 144. Spievajme ešte pieseň číslo 144 a potom by sme si prečítali 2 verše z Božieho slova a spoločne by sme sa viacerými modlitbami modlili a vyprosili Božie požehnanie pre tento rok. 144. Myslel som, že by bolo dobré, keby sme sa spolu teraz na začiatku roku túto nedeľu sklonili k modlitbám a v kratších modlitbách sa viacerí zapojili do takého modlitebného zápasu za tento rok. A ja som mal na mysli jeden verš, alebo teda 2 verše z 1. kapitoly Rímskym. K ním povstať. K čítaniu týchto 2 veršov povstaňme. Rímskym 1, 16. a 17. verš. Lebo sa nehanbím za evanjelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, Židovi, predne i Grékovi. Lebo spravodlivosť Božia sa v ňom zjavuje z viery vo vieru, alebo z viery pre vieru, ako je napísané, ale spravodlivý bude žiť z viery. Toľko bolo z čítania Božieho slova, môžete sa posadiť. Každý z nás pozná trochu svoj vlastný život, aj svoje potreby. Môže, nakoľko vám to aj Pán pripomenie, alebo ste aj slobodní a ochotní sa za to modliť, môžete priniesť aj teraz tie osobné potreby počas tejto modlitebnej chvíle. Ale myslel som na také 2 veci, hlavne, ktoré ja som mal na srdci pri týchto 2 veršoch. A to je
aby sme sa modlili za šírenie alebo rast evanjelia Pána Ježiša Krista tohto roku. Tu je napísané, že ja sa nehanbím. Tak každý z nás by mal toto povedať, toto vyznanie, že ja sa nehanbím za čo? Za evanjelium Kristovo, lebo čo robí to evanjelium? Lebo je mocou Božou na spásu. A ak si my to slovo spasenie chápeme tak v tom náboženskom zmysle, hej, že myslíme to spasenie, tú spásonosnú vieru a tú milosť toho zachraňujúceho aktu Božieho skrze smrť a vzkriesenie Pána Ježiša Krista, skrze jeho obeť, jeho očistenie, jeho prijatie, jeho ospravedlnenie. A máme na mysli tento jeden akt. Ale ak by sme si to slovo spásu alebo na spasenie preložili slovom záchrana, tak potom by sme to mohli povedať, že ja sa nehanbím za evanjelium. A teraz pod tým evanjelium nerozumíme iba 1. Korinským 15. kapitolu, tú definíciu, ale tú dobrú správu Božiu, lebo každá Božia dobrá správa do nášho života, aj pre veriacich, je evanjelium. Evanjelium. A ono prináša záchranu. Nehanbím sa za evanjelium, pretože prináša spasenie všetkým ľuďom, či Grékom, či Židom, či pohanom, či komukoľvek, ale nehanbím sa za evanjelium a to evanjelium chcem uchopiť a počuť Božie slovo do môjho života, ktoré je na spasenie, na záchranu, moju záchranu. A v 17. verši sa hovorí, že spravodlivý bude žiť z viery. A znova máme tendenciu to chápať tak nábožensky, že budeme večne žiť kvôli viere. Ale keby sme si tam dodali také slovo, že spravodlivý bude žiť z viery na každý deň. Tak dve veci. Ja mám na srdci aj predkladám ich pred vás. Nehanbím sa za evanjelium, tú Božiu zvesť o smrti a vzkriesení Pána Ježiša Krista. Evanjelium, to Božie slovo do môjho života, ktoré prináša dobrú zvesť, lebo keď Božie slovo očisťuje, je to dobrá zvesť alebo nie. Keď pozbudzuje, je to dobrá zvesť alebo nie. Lebo je na záchranu. Na záchranu. Na moju spásu každý deň a potom modlíme sa za to, aby sme žili život viery každý deň a aby ten život našej viery bol živý, aby rástol, aby o rok sme mohli svedčiť o mocných Božích skutkoch a oveľa viac v našich životoch. A kiež by sme videli aj ďalších zachránených tohto mesta a kiež by sme videli aj nádherné zmeny, ktoré Pán Ježiš Kristus chce urobiť v našom srdci, v našom charaktere, v našom myslení aj v našich skutkoch. Takže môžeme povstať a veľmi vás prosím o krátke modlitby. Modlitme sa viacerí. Svätý, drahý náš nebeský Otecko, ďakujeme Ti za nový deň milosti, že môžeme bdieť spolu, bratia a sestry, pri Tvojich nohách a túžime počuť tú vzácnu zvesť evanjelia, ktorú si Ty priniesol skrze svojich služobníkov na túto zem. Pane drahý, ďakujeme Ti za to, že ťa môžeme vítať medzi nami. Ďakujeme Ti za to, že môžeme prosiť, aby si očistil to naše srdce od všetkého, čo by naozaj zabránilo, aby si Ty bol v nás a my v Tebe. Ďakujem, Pane, za tento nový deň milosti Tvojej. Prichádzaj sa od srdca k srdcu, prosím ťa, a očistuj všetko to v našich srdciach, čo neoslavuje Teba. Chceme byť vernými Tvojimi deťmi, nie len poslucháčmi, ale aj činiteľmi. A preto prosím za každého
ďakujeme, že si medzi nami a preto prosíme, aby si bol veľmi oslávený skrze svoje deti, ktoré prišli, aby dali svoje srdce posvetiť Tebe. Amen. Pane Bože, ďakujem Ti za dobrú zväz, ktorá denne k nám prichádza cez Tvoje slovo. Prosím ťa, aby si nám pomohol jej rozumieť a prosím ťa, aby to rozumie preto, aby sme mohli takým prirodzeným spôsobom dieťať. Amen. Gospodine, ja ťa chválim za to, že si svätý, Pane, že si tak vzácny, taký na tomto mieste vítaný, Pane. Prosím, aby si ani tento rok neobrazal svoj zrak, Pane, zhromaždenia, Pane, obraz, Pane. Týchto detiach, ja ťa prosím, aby si nás zbudoval, Pane, aby sme sa nemuseli hambiť, Pane, rozprávať o tom, Pane, čo my sme prijali, čo my zažili, aby sme mohli posielať ďalej a rozprávať ďalej, Pane. Tak ťa prosím, aby si nás požehnal, tieto zhromaždenie. Ďakujem, Pane Ježišu Kriste, že Ty si nám dal to mocné posolstvo skrze Tvoje slovo, ktoré má viesť nás i mnohých ľudí ku záchrane. A požehnaj nám a buďme milostiví aj v tomto nastávajúcom roku, aby to mocné slovo pôsobilo a menilo mnohé a mnohé duše ku záchrane. Amen. Amen. Pane Ježišu drahý, nedajú sa vyrátať dobrodenia, ktoré prijímame od Teba. Ja Ti predovšetkým ďakujem, že si mojim pánom a spasiteľom, že si za mňa umrel. A veľmi, veľmi ťa prosím, aby som žila na Tvoju slávu. Amen. Amen. Svätý nebeský Otče, ďakujem Ti za to sveté, mocné a slávne evanjelium Kristovo, ktoré zaznelo aj do mojich uší, do môjho srdca, do môjho života. Ďakujem Ti za to z celého svojho srdca. Ďakujem Ti za to, že ono sa stalo mocou Božou na spasenie aj pre mňa. Chválim ťa za to. Chválu i čest i slávu i haleluja Ti za to všetko vzdávam. Amen. Amen. Pane, drahý nebeský Otec, Pane Ježiš Krista, za evangelium, ktoré ma zachránilo, ale vyznávam, že potrebujem ďalšie vyslobodenie týmto evangeliom, aby žila úprimný, Pane Ježišu, vo svojom chode, tu v zhromaždení, električke, u lekára, všade, kdekoľvek nám dáš ešte milosť sa pohybovať v život, aby bolo na Tvoju slávu, na Tvoju čest a také slovo mi daj milosti, keď s niekým budem o Tebe hovoriť, aby Ty si bol vyvyšený a oslávený, aby to slovo bolo mocou tomu ku záchrane. Amen. Amen. Veľmi ďakujem, Pane, za to, že prichádzaš aj teraz svojím slovom, aby si i pre tento nový rok nám dal úžasný program pre naše životy. A to program žitia, zvestovania Tvojho evanjelia, záchrany v Tebe. Veľmi ďakujeme, Pane, že Ty si ten, ktorý chceš prísť ku nám, chceš prísť s nami, aby sme mohli zvestovať záchranu v Tebe. A ďakujeme aj za tú výzvu toho, že sa tak má diať vo viere. Že sa tak má diať v plnom spoľahnutí sa na Teba, na to, čo Ty budeš konať, na to, ako sa Ty osláviš. Tak veľmi prosím, pomôž nám v tomto. Sme celkom závislí na Tebe, náš Pane. Amen. Amen. Ďakujeme Ti, Pane náš dobrotivý, za veľkosť Tvojho milovania. Za to, že Tvoja náruč je otvorená a ochotná prijať každého z nás i na prahu toho nového roku. A tak prosíme, aby si bol milostivý tým, ktorí ťa hľadajú, aby mohli ťa nájsť. Aby si uvedomili tú potrebu, že v Tvojej blízkosti je záchrana. Daj, nech Tvoje meno je nám každému vzácne. Amen. Amen. Pane Ježiši, veľmi Ti ďakujem, že celý rok si bol s nami, že môžeme teraz tu byť pred Tebou
a verím, že si tu ty uprostred. Ďakujem, že si nám doprial všetky svoje dary, hlavne duchovné, ktoré sú našim potešením a našou radosťou. Pane Ježiši, ďakujem ti, že si verný, Pán, a že s tebou môžeme počítať aj v tomto novom roku. Pane, ďakujem ti veľmi, že tvoje evanjelium sa hlása a prosím ťa, že ty buď prítomný so svojím svätým duchom a mocou svojho ducha, aby sa to nestalo, to hlásenie veľa razy len zvykom alebo povinnosťou. A prosím ťa tiež, že zmiluj sa členmi našich rodín a prived tých, ktorí ešte nie sú pri tebe, aby neodovzdali svoj život. Pomôž, aby sme všetci mohli teba chváliť a sláviť. Amen. Amen. Pane Ježišu, ja ti ďakujem, že ty nie si vydavateľ slov a že ty miluješ každého človeka. Miluješ hriechu a miluješ hriešníka. Pane Ježišu, ja ťa prosím, že tam, kada pôjdem ťa odrela vlastne aj za celý nás zbor, za nás všetkých, tak sme hovorili o tebe, o tvojej milosti, o tvojom spasení. Pane, tak ťa prosím, aby to som zavolil aby moje rodiny všetci boli spasení. Ďakujem ti. Amen. Ďakujeme ti, Pane náš, že doposiaľ si nám pomáhal, že si stál pri nás, že si videl naše potreby a že si nás uchránil. A prosíme ťa, aby viera v našich srdciach ostala taká silná v teba, aby sme až do konca života mohli žiť s tebou. Amen. Pane Ježišu, ďakujem ti za to, že tvoja milosť, ktorá nás sprevádzala celý uplynulý rok, prechádza v plnej moci aj do tohto nového roku. Že ty si ten istý a že budeš pôsobiť v našich srdciach, ale veľmi prosím, aby si ty obnovoval náš vzťah s tebou, aby si konal nové veci v našich životoch, aby si nás zmocňoval svojim duchom, aby ten náš svedecký život bol naozaj s odrazom tvojho svetla, tvojej lásky v našich životoch. Ďakujem, Pane, že ty budeš konať nielen v našom strede, v našom spoločenstve, ale celý čas aj tam, kde sa budeme pohybovať. My čakáme na tvoju milosť a na tvoje požehnanie. Amen. Amen. Pane Ježišu, ďakujeme ti za to, že k nám aj teraz prichádzaš. Ďakujeme ti za to, že na začiatku tohto roka chceš nás obdarovať tvojou novou milosťou, ale nie len to, chceš nás aj očisťovať, aby si nás mohol naplniť tvojim duchom. Chceš, aby sme mohli vyznávať tak, ako Pavol apoštol v plnosti, že sa nehanbíme za evanjelium Kristovo. Pane, odpusť nám, ak sme sa hanbili za tvoje evanjelium a sme neotvorili ústa, keď sme mohli, alebo sme nežili evanjelium, keď sme mohli. Ďakujeme ti za to, že ty si odpúšťajúci Boh. Ďakujeme za moc tvojej krvi. Ďakujeme ti za to, že to nie je nejaká prázdna fráza. Naplňuj novým význavom v našom živote aj to, že aj túžbu v našom srdci po moci tvojho ducha, po tvojom živom slove. Pane, prosíme ťa, aby si použil naše ústa všade, kde budeme tohto roku. Aby sme mohli hovoriť o spáse, aby sme mohli hovoriť o evanjeliu, o tvojej smrti, o tvojom zmrtvých staní, o tvojej láske k ľuďom, o tvojej spravodlivosti, že ty si aj sudca a prichádzaš a budeš aj súdiť, tak ťa prosím, rob z nás poslov zmierenia, rob z nás zmierovateľov ľudí s tebou. Pane, použij nás v tomto procese a prosíme ťa, daj nám milosť žiť z viery na každý deň tohto roku, preto aby si sa ty oslávil. Amen. Môžete si sadnúť.
Nájdime si pieseň číslo 21, spievajme túto pieseň a potom sa zamyslíme nad Božím slovom. Ja by som ešte venoval chvíľu oznamom. Dnes večer nebude zhromaždenie. Chcem vyjadriť pozdravy, alebo nie, tie si nechám na koniec a potom môžete aj vy rozmýšľať, či sa pridáte ku mne, ktorí ste prišli na návštevu medzi nás. Mám oznam k voľbám. Sme oficiálne nevyhlásili výsledky volieb. Kvôli nedostatočnému počtu voličov neboli platné doplňovacie voľby. Takže zatiaľ toľko k tomuto. Z Evangelickej cirkvi sme dostali pozvanie na novoročný koncert Kráľov kráľ, na ktorom bude účinkovať chválospev ich zboru. Je to zajtra, ktorý by ste mali záujem o 17:00 v kostole na Mlynskej. Takže Kráľov kráľ, pozvanie od bratov a sestier z Evangelickej cirkvi. Mám tu k dispozícii knihu, ktorú predáva, z ktorej máme ešte niekoľko kusov, predávajú brat Barger. Otvorená náruč stojí 3 €.
teraz k tým voľbám, či vlastne ku tým pozdravom, prinášam pozdravy z Vavrišova, kde som mohol byť na Nový rok aj cez Silvestra. Pozdravujú veľmi bratia a sestry, aj jednotlivci, aj z celého zboru nám kládli na srdce, aby sme odovzdali pozdravy. Takže vítam všetkých, ktorí ste na návšteve, alebo ste po dlhej dobe medzi nás zavítali. Nech vás tu Pán Boh požehná. Ak má niekto z vás nejaký pozdrav, môže ho teraz odovzdať. Ďakujeme. Zavadke a otvorme biblické odsvetlenie na Žožovej povede a všetci tí, ktorí tam boli, vás srdečne pozdravovali. Takže neviem spomenúť na zakladateľa Amesa až po Vítame aj sestru Ruženku medzi nami. Ona bola aj na Silvestra o Vavrišove, tak my sa teraz takto povzbudzujeme vzájomne. Dobre, môžeme si nájsť text Božieho slova, na ktorým sa zamyslíme. 6. kapitola Skutkov. Ja som vám sľúbil, keď sme rozmýšľali o Štefanovi, na Štefana. Som si tak uvedomil, že ten druhý sviatok vianočný Štefan nemusí byť len na nejaké štefánske zábavy, ale že naozaj, keď sa pozrieme na toho Štefana, tak čosi iné tam vidíme v jeho živote. A tak ma to veľmi zaujalo, že som si povedal, musím sa vrátiť k tejto postave ešte spolu s vami. A budúci týždeň by som potom sa zamyslel nad textom, ktorý sme vytiahli pre zbor počas Silvestra. Takže môžeme postať čítaniu Božieho slova. Skutky 6. kapitola. Skutky 6 budeme čítať od 8. verša. V mene Pánovom. A Štefan, plný viery, milosti a moci, činil veľké zázraky a divy medzi ľudom. Ale povstali niektorí z tej tzv. Synagógy Libertínov, Cyréňanov a Alexandríncov a z tých, ktorí boli z Cilície a z Ázie a dohadovali sa so Štefanom. A nemohli odolať múdrosti a duchu, ktorým hovoril. Vtedy podhodili mužov, ktorí hovorili. Počuli sme ho hovoriť rúhavé slová proti Mojžišovi a proti Bohu. A tak vzbúrili ľud i starších, i zákonníkov a prídúc na neho, chvatli ho a zaviedli pred cirkevný snem. A postavili falošných svedkov, ktorí hovorili, tento človek neprestáva hovoriť rúhavé slová proti tomuto svätému miestu a proti zákonu. Lebo sme ho počuli hovoriť, že ten nazarecký Ježiš rozborí toto miesto a zmení obyčaje, ktoré nám podal Mojžiš. A všetci, ktorí sedeli v sneme, upreli na neho oči a videli jeho tvár, akoby tvár anjela. Toľko bolo sčítania Božieho slova, môžete si sadnúť. Pohľad na Štefana je naozaj, si myslím, najviac určený tým sviatkom Štefana, počas ktorého je také sústredenie na Štefana ako na prvého mučeníka. To je taký typický pohľad na druhý sviatok vianočný Štefana ako mučeníka. Je to úplne prvý mučeník pri tomto začiatku cirkvi alebo zrode cirkvi, ktorý zomrie. Keď hovoríme o tom slove mučeník, tak myslíme na to, že zomrie za svoju lásku k Pánu Ježišovi Kristovi. Čiže Pán Ježiš Kristus je ozaj preňho niekto,
za koho on je ochotný zomrieť. Zomrieť. Nie len niečoho sa vzdať, ale zomrieť. No a my, a určite je to veľmi dobré, máme pamätať na tých, ktorí trpia pre Krista. A preto je to dobrá pripomienka modliť sa za tých, ktorí sú prenasledovaní kvôli viere, ktorí sú prenasledovaní kvôli šíreniu evanjelia, kvôli Ježišovi Kristovi, pretože iba v ňom je spasenie, v žiadnom inom mene. Amen. Či je to niekto hinduista, alebo islamista, alebo neviem, čo všetko vymenovať, nemôžem nič iné povedať ako to, čo písmo hovorí. Niet v žiadnom inom mene spasenie. A Štefan je ochotný za to zomrieť. Hej, že nie len vypnúť počítač alebo televízor, alebo vzdať sa neviem koľko peňazí, ale zomrieť. A takisto ľudia aj dnes na svete, možno každý deň zomiera nejaký kresťan za svoj vzťah, za svoju vieru k Pánu Ježišovi a my sa musíme v Pána Ježiša a my sa musíme za nich modliť aj podporovať tých ľudí. Podľa niektorých odhadov, a to som nepovedal, keď som na Štefana o tom hovoril, nie priamo ľudia, ktorí zomreli kvôli viere, ale kresťania, ktorí sa dostali do centra vojenských konfliktov. Čiže nepriamo, nie priamo, ale nepriamo, lebo vo vojne guľky zabíjajú hocikoho a tam v tej situácii sa nevyberá. Tak niektorí hovoria, že až 1 000 000 kresťanov zomrelo za prvých 10 rokov nášho krásneho vedeckého progresu a výskumu a rastu tohto storočia. Až 1 000 000 ľudí, ktorí boli účastní rôznych konfliktov, či v Kongu, hlavne v Kongu, náboženské konflikty, Nigérii, Etiópii, Indii. Také triezve štatistiky alebo triezve čísla hovoria o 8 000 ľudí ročne, ktorí zomrú za svoju vieru v Pána Ježiša Krista. 8 000 našich bratov a sestier dá život za Pána Ježiša Krista, pretože nezavrú ústa a neprestanú žiť pre Ježiša. Ale Štefan je nielen významný tým, že zomrie ako mučeník, ale on je významný aj tým, kým on je ako človek, ako muž. Kvôli svojmu osobnému životu a na ten sa pozrieme aj teraz a môžeme sa modliť, aby Pán nám pomohol byť takýmito mužmi a ženami. Muži a ženy sú dôležití v dejinách, ale tiež majú, lebo menia dejiny svojim vplyvom, svojimi slovami, svojimi skutkami, ale tiež majú svoj význam ako ľudia, ktorí sú a ako ľudia, ktorými oni sú, priamo ovplyvňujú aj tých, ktorí s nimi žijú. Štefan bol významnou postavou písma nielen ako mučeník, alebo mučeník, to znamená, že zomrie za Pána Ježiša Krista a v tom je jeho obrovský význam, ale aj tým, že čo to prinesie, tá jeho smrť, a tá jeho smrť priniesla nie radostnú vec pre tých, ktorí boli v Jeruzaleme, ale nutnú vec preto, aby sa šírila zvesť evanjelia po celom svete. Príde prenasledovanie. Jeho smrťou príde prenasledovanie a tá celá masa ľudí sa dá do pohybu a zachváti plameň. Boh zachváti plameňom cez nich celé stredozemné more alebo oblasť tých všetkých pobrežných štátov a potom ďalej aj do Európy. A on je významný aj ale cez tú svoju vnútornú silu,
vnútorný charakter, oddanosť Kristovi a zápal. No a tým svojim charakterom, tou svojou zápalistosťou, tým svojim nadšením a oddanosťou Kristovi ešte aj dnes zapaľuje Pán Boh srdcia po celom svete. A my sme tu pod týmto Božím slovom pred plasticky opísaným príbehom človeka, ktorého charakter je úžasný, ktorého oddanosť je úžasná, ktorého zápal je chytľavý. Tak kiež by sme my boli takíto a pohli sa aj v našich životoch dnes trošku ďalej a stali sa takýmito ľuďmi ako on. Takže pozrieme si znovu na silu a jeho vplyv, silu jeho života a vplyv jeho života. Prvú vec, krátke opakovanie, všimli sme si to pri jeho vyvolení. Vtedy cirkev má cirka 30 000 ľudí, 30 000 členov, žiadny malý zboreček, čiže približne z takejto masy ľudí, z takéhoto počtu vyberajú Štefana a keď rozmýšľajú o dobropovestných mužoch, čiže o tých, na ktorých vidieť v živote. Hej? Čiže je to jeho vonkajšie také znamenie, keď pozerajú na ľudí a vidia ich správanie a vidia ich život, tak napadne im Štefan ako koľký v poradí? Tých 7 ako prvý v poradí. Hej? Čiže vyčnieva v tom vyvolení, že toto je človek dobrej povesti, plný ducha, plný viery a plný ducha. Takže on je grécky žid, nezabudnime na to, že je grécky žid, znamená nie pravoverný tam z Jeruzalema, grécky žid. A takto nádherne vyniká z celej tejto masy a Pán si gréckeho žida takto používa. Peter kvázi končí v skutkoch, ako keby končilo tak jeho svedectvo, hej, že on je taký hovorca v knihe skutkov. A potom príde grécky žid Štefan, ktorý tvorí taký most a za ním príde Pavol apoštol, ďalší grécky žid, ktorý nesie evanjelium do celého sveta. A tak medzi Petrom a Pavlom Štefan tvorí ako keby taký most a skutočne aj jeho plášť ako keby padol na apoštola Pavla a možno aj kvôli tomu, že apoštol Pavol stál tam pri jeho smrti. A Boh veľmi do jeho srdca prehovoril aj cez tú smrť. A potom ho Boh zastaví a nesie ďalej a takisto aj zomiera mučenickou smrťou. A možno pri tej svojej mučenickej smrti Pavol apoštol nemyslí len na svojho pána Ježiša Krista, ale myslí aj na toho prvého, ktorého on dovolil, aby zabili. Druhý znak tej jeho sily a vplyvu v živote sme videli v jeho charaktere. A ten charakter jeho je poznačený tým, čo je vo vnútri. Hej? A tam máme napísané, že je plný čoho? Plný viery. Hej? Najprv tam máme vieru. Čiže bol plný viery. On veril, že ten Mesiáš, Pán Ježiš to bol ten Mesiáš. On je naplnením toho, čo Mojžiš predpovedal. On je zvrchovaný Boh. A Pán Boh riadi celé dejiny a jeho osobný život. Pán Ježiš je po pravici Božej. On ho tam vidí. On aj vie, kam ide. Verí tomu. On je plný viery a plný ducha. A väčšinou veci, ktorých sme my plní, potom aj určujú náš život. Alebo dominujú nášmu životu. Hej? Keď som plný úzkosti, tak tú úzkosť aj vidieť potom. Keď som plný hnevu, tak som zlostný človek. Proste to, čím som plný, to ma potom aj ovplyvní. A keď som plný pokoja, alebo keď som plný nadšenia, tak to vidieť, ma to ovláda. Hej? Čiže v tomto zmysle plnosť. Keď som plný niečoho,
tak ma to ovláda, mi to dominuje. A on je plný viery. Čítame, že je plný viery, ale je takisto plný Ducha Svätého. Čiže verí a poslúcha. Podáva sa Božiemu duchu. Podáva sa vedeniu Božiemu. Počúvne, čo mu Boh hovorí. Verí tomu a poslúcha a vzdáva sa riadenia svojho života. Koľký z nás sa nechceme niekedy vzdať riadenia nášho života? No, bili by sme sa dakedy za to. Si budem sám rozhodovať. Ja sám sa povediem. Tak on sa vzdal toho. On úplne to dal Pánu Bohu. Štefan. Potom táto dvojica, viera a Duch Svätý, vedú k druhej dvojici, že je plný, pamätáte si ešte, čoho? Milosti a moci. Zaujímavé, nie? Že plný viery, keď som plný Božieho slova a verím mu, keď viem, kto je Boh, keď viem, kto je Ježiš, keď viem, čo robí, poslúcham, podávam sa mu, tak to vedie k tomu, že je plný milosti. A on je vyslovene milostivý človek. Jeho zvolia ku vdovám, ku službe vdovám. To bola veľká služba. V tej dobe dalo by sa o tom veľa hovoriť. On slúži pravidelne vdovám. Je tam treba určitú milostivosť, určitý prístup. On ho má. V 7. kapitole 60. verši čítame, že keď ho kameňujú, tak povie: Pane, čo? Nepočítaj im tohto hriechu. Hejže, no už neviem, ako sa dá viacej ublížiť, ako keď by vás niekto chcel zabiť. Hej. Už sa nedá ublížiť, keď už do vás hádžu kameňom. A on, namiesto toho, aby zvolával Boží trest, hej, že stresť si ich, pomsti ma, dokáž moju pravdu. Tam stojí bezbranne, Bohu dáva obranu, Bohu dáva svoj život a hovorí, nepočítaj im tohto hriechu. To je úžasný, úžasný postoj odpúšťania a milosti. A teraz sa dostávame k ďalším dvom veciam v tom texte. A to je, dostávame sa k jeho odvahe. On bol smelý kresťan. Smelý kresťan. Odvážny človek. A v tom vidíme jeho veľkú silu života a vplyvu. V 9. a 14. verši sme čítali, že povstali niektorí z tej tzv. Synagógy libertínov, niekedy sa tam dáva množné číslo, zo synagóg libertínov a Cyréňanov a Alexandríncov a z tých, ktorí boli z Cilície a Ázie a dohadovali sa so Štefanom. 10. verš. A nemohli odolať múdrosti a duchu sa myslí tej energickosti a tomu zápalu, ktorým on hovorí. Vtedy podhodili mužov, ktorí hovorili, počuli sme ho hovoriť rúhavé slová proti Mojžišovi a proti Bohu. A tak vzbúrili ľud i starších i zákonníkov a prídu na neho, chvatli ho a zaviedli pred cirkevný snem a postavili falošných svedkov, ktorí hovorili, čiže neustále je pod tlakom, pod osočovaním, pod násilím a oni o ňom povedia v 13. verši, tento človek čo robí? Neprestáva. Hej, že celý čas sa mu vyhrážajú, už ide do vážnej situácie a tu oni o ňom povedia, že neprestáva hovoriť. Tak toto je nádherná zmienka o jeho odvahe. Úžasná vec. Nezbalil svoj kresťanský batôštek, nestiahol chvost, nezačal chytráčiť, nezačal špekulovať, nezačal kalkulovať, tak nie takéto slová poviem a radšej nič nepoviem, alebo iba toto poviem a tu radšej nie, aby sa nerozvlnila hladina. On je odvážny, všade je obklopený ľuďmi
A on ide ďalej v tom nepriateľskom svete. Normálne fyzické nepriateľstvo proti nemu a on je plný viery a ducha a je plný lásky k ľuďom, lebo to je to slovo milosť, a moci, že nemohol inak. Tak je tým premožený, že ja nemôžem inak. Ja nemôžem inak hovoriť, ja nemôžem inak žiť. Nie som raz tu taký a potom som tam onaký. Šiel proti tomu systému myslenia. On má pred sebou nábožensky založených ľudí. Ide proti systému konania v tom systéme náboženskom. Ide proti zneužívanému alebo zaužívanému náboženskému mŕtvemu systému. A nezavrie ústa. A Božiu pravdu v Kristovi zjavenú nezamlčal. A my sa tiež nedajme pomýliť v dnešnom svete. Tento svet nie je našim priateľom. A Božie slovo nás varuje, že nemáme byť priateľmi so svetom. Že s týmto svetom sa nedá byť priateľ na tej úrovni tohto sveta. Že môžeme milovať tých ľudí, ale nemáme byť priateľmi s duchom, myslením, s touto dobou. Kto chce naozaj žiť s Kristom, tomu nebudú tlieskať. Nám nebudú tlieskať v tejto dobe veľkej tolerancie, keď povieme pravdu o tomto alebo tamtom. Žiť s Kristom znamená ísť proti duchu tejto doby, proti vládcovi tohto sveta. Žiť s Kristom dokonca znamená ísť aj proti svojej vlastnej telesnosti. Čo kričalo telo Štefana? Štefan, zabijú ťa, bude to bolieť. Bude to bolieť. Vieš čo? Radšej sa stiahni. Štefan ide proti svojmu telu. Naše telo, a teraz neukazujem na vás, 3 prstami na seba ukazujem. Naše telo nám rozkazuje toľkokrát, urob toto, tamto si povoľ, tamto si vychutnaj, tamto si uži. Tak on ide proti systému, ide proti mŕtvemu náboženstvu, ide proti vládcovi tohto sveta a ide proti vlastnému telu. Ide proti vlastnému telu. A čítame tam v 9. verši, že sa dohadoval s tými ľuďmi. Tí ľudia jednoducho sa spojili proti Štefanovi. Všimnite si, že z koľkých rôznych miest sa ľudia spoja proti Štefanovi. Že v normálnom živote ani by sa nebavili spolu, lebo každý z nich má svoju synagogu. K tomu poviem niečo. Tam sa stretávajú, lebo to je v ich jazyku v Jeruzaleme, ale keď ide o Štefana, tak museli spojiť sily, lebo normálne nevedeli odolať duchu, teda múdrosti a duchu, s ktorým hovorí. Tak to vidíme isté u pána Ježiša. Keď Pilát a Herodes, dvaja nepriatelia, sa spoja, aby sa dohodli a podporili v ukrižovaní pána Ježiša Krista. Synagóga, slovo synagóga znamená to podstatné meno, že miesto spoločného zhromažďovania sa. A sloveso znamená spoločné zhromažďovanie. No a tento zvyk, alebo toto, neviem ani ako to nazvať, prax, pravdepodobne sa rozvinula a vznikla v babylonskom zajatí, keď nemali chrám. A oni potom sa presťahujú späť do Jeruzalema a prinesú si so sebou tento zvyk, kde si spolu v synagóge čítajú Božie slovo a uctievajú Boha, Jahveho, svojho Boha. No a teraz za 500 rokov sa to tak rozvinulo, že podľa niektorých historikov tu, v tejto dobe, v Jeruzaleme, bolo 480 synagóg. Za pána Ježiša. 480. No a nemuseli byť veľké. Stačilo 10 ľudí a to už tvorilo synagógu a to spoločenstvo alebo tú komunitu, ale mohli byť väčšie. Mohli byť aj
1000 alebo ja neviem, keď mali tam vizionárskych vodcov a mali tam určitú organizáciu prepracovanú a tak ďalej. A medzi týmito 480, ak je to číslo, máme synagógy týchto libertíncov, alebo Cyréňanov a Alexandríncov a tých, ktorí boli z Cilície a Ázie. Čiže oni mali každý svoje miesto zhromažďovania sa v svojom jazyku, v Jeruzaleme. A preto, aby mali v Jeruzaleme synagógu, tak museli udržiavať tú synagógu. To znamená, že nejakým spôsobom aj platili zrejme tých, ktorí to tam udržiavali, aby sa tam mohli stretávať. No a počas roka, keď tam prichádzali, tak vedeli, že tu je synagóga libertínov. A to boli oslobodení Židia z Ríma. V 63. pred pánom Ježišom zavliekli množstvo Židov do Ríma, potom neskôr ich oslobodil ten istý cisár a oni tam vytvorili komunitu vedľa Ríma a stadiaľ sa vracali. Potom máme tam tých Cyréňanov a Alexandrícov, to sú z Egypta Židia alebo z Afriky. A potom máme tam ďalších, ktorí sú skupiny z Ázie. Turecko a Sýria, Malá Ázia. Čiže môžeme sa domnievať, že aspoň 3 synagógy tu spojili sa proti Pavlovi. Niektorí hovoria 5, niektorí 1. No ale spojili sa z rôzne tieto jazykové skupiny. Zahraničných Židov, toto ešte poviem, gréckych Židov. Vo vlastnom jazyku pre svoju vlastnú jazykovú skupinu. Máme tu Cilíciu. Napadne vám, že ktoré je hlavné mesto Cilície? Tarzus. A napadne nám hneď postava, ktorá je z Tarzu? Pavol apoštol. A niektorí hovoria, že dokonca Pavol apoštol mohol byť ten, ktorý vedie vášnivé debaty, lebo tam je slovo, že dohadovali sa, to znamená férová debata. Čiže spojili sily, no musíme ho nejako preargumentovať, ale je tam napísané, že nevládali ho preargumentovať, lebo Duchom Svätým ovládanú myseľ nedokázali preargumentovať. Tak zápalisto a s takým obsahom Štefan hovoril. A možno diskutoval tam s Pavlom. A Pavel možno nezabíjal úplne neznámeho človeka, keď Štefan zomieral v 7. kapitole. A keď nestačili argumenty, tak k čomu dochádza? Dochádza ku ohováraniu. Hneď mu začnú špiniť meno. Najmú si tam ľudí, ktorí začnú hovoriť polopravdičky a nepravdy. A slúžia diablovi. Potom tam čítame, že búria ľud, že reči alebo špinenie povesti vždycky prinesie nejaké ovocie. A oni k tomu pridajú ešte aj to, že búria ten ľud. Vyslovene huckajú ten ľud ako za čas Pána Ježiša Krista. A teraz rozumieme tomu dobre, že tak ako za čas Pána Ježiša Krista vítali ho palmovými listami, Hosanna kričali a na konci kričali ukrižuj ho, tak máme prvé kapitoly skutkov, sa hovorí, že a cirkev mala priazeň u všetkého ľudu mala cirkev priazeň a tu zrazu už sa preklopilo na druhú stranu a nenávidia a dajú sa naviesť, dajú sa vzbúriť a nakoniec najmú si falošných svedkov, to znamená, že im normálne zaplatili, aby hovorili klamstvo. A keď nestačí ohováranie a to také búrenie, huckanie, tak treba násilie. Chmatnú ho, máme tam sloveso, že ho schmatli v 12. verši, násilím ho schvatli a priviedli ho pred snem. Takže máme pred sebou takú čistú diabolskú taktiku a sledujte politiku alebo hocičo, že to takto funguje. A Štefan znova
stojí pred tým rozhodnutím, čo robiť. Či kázať, stiahnuť sa, alebo nie. No keby sa stiahol, tak nemáme celú 7. kapitolu v skutkoch, čo je jeho kázeň. Takže on uprostred tej situácie takéhoto násilia, poohovárania alebo vzbúry, ktorú vyvolali proti nemu, začne hovoriť evanjelium a hovoriť Božie slovo. Zvestuje Mesiáša, ktorého Mojžiš predpovedal. A nakoniec im povie, že vy ste jeho vrahovia. Nakoniec povie takéto slova. Povedal pravdu bez ohľadu na cenu. A 4. znak jeho sily vnútornej, alebo teraz ju vidieť, sily jeho života, vidieť na jeho tvári. 15. verš. A všetci, ktorí sedeli v sneme, upreli na neho oči a videli jeho tvár, akoby tvár anjela. Viete si predstaviť, že ako boli plní nenávisti, ako boli plní zlosti, vraždy, alebo takých myšlienok, čo to tu tento robí. A oni vidia slávu Božiu v jeho tvári. Sú len 2 postavy v písme, na ktorých tvári bolo vidieť Božiu slávu. Mojžiš a Štefan. Mojžiš, na ktorého tvár sa nemohli pozrieť, keď schádzal z vrchu a niesol dosky zákona. A v 2. Korinským 3 môžeme si nájsť ten text. Druhý Korinským 3. Ja sa k tomu vrátim, len poviem ešte niekoľko slov. A pozerajú na tvár Štefana, jeho tvár svieti a jeho tvár vyžaruje Božiu slávu. Jeho obviňujú tam z rúhavých slov proti Mojžišovi a Pán Boh sám, tak ako na tvári Mojžiša, zjavil svoju slávu a tým potvrdil svoju zmluvu s ľudom, starú zmluvu cez dosky zákona. Potvrdil svoju zmluvu s ľudom a tu na Štefanovej tvári, ako keby pred očami celého Izraela, potvrdzuje službu novej zmluvy alebo novú zmluvu so svojím ľudom. A v 2. Korinským 3 čítame o tej službe, že na Mojžišovej tvári videli Božiu slávu a on je služobník starej zmluvy v 7. verši. A jestli služba smrti, tak to písmo nazýva, tamto bola služba smrti v literách, vyritá na kameňoch, bola slávna, takže nemohli synovia Izraelovi hľadieť do tvári Mojžišovej pre slávu jeho tvári pominuteľnú, ako by potom nemala byť služba ducha slávna. Ak bola služba odsúdenia slávna, služba spravodlivosti je omnoho slávnejšia. Ba zrovna ani nebolo oslávené, čo bolo oslávené v tej čiastke v službe odsúdenia pre zvrchovanú, rozumejme tomu dobre, nastávajúcu slávu služby ducha. Lebo ak to pominuteľné skrze slávu, tým viac to, čo trvá v sláve. Majúc teda takú nádej, používame veľkú čo? Smelosť, odvahu. A to ma vedie k takej záverečnej výzve pre nás všetkých. Keď tu čítame, že služba smrti, stará služba zvestovania litery vyritej na kamenných doskách bola slávna, o čo viac je slávnejšia služba ducha. A majúc teda takú nádej, ktorú duch prináša a služba ducha prináša,
používame veľkú smelosť. Štefan odráža na svojej tvári Božiu slávu ako potvrdenie Božej zmluvy so svojím ľudom. Pán Boh na tvári Štefana potvrdzoval službu novej zmluvy pred celým Izraelom. Tak keď stojíme aj pod zvukom tej 3. kapitoly 2. listu Korinským, keď máme nádej, ktorú sme uchopili skrze novú zmluvu, skrze službu ducha, ktorá nie je už v tej litere vyritej na doskách, ale v službe ducha, ktorá píše do nášho srdca. Do nášho srdca píše Boží zákon a v našom srdci hovorí: si očistený, si Božie dieťa, Kristus za teba zomrel, môj si ty. Tak o čo viac by sme my mali byť smelí v tejto dnešnej dobe? Nech cez náš charakter, Boží charakter, cez našu odvahu a smelosť a odraz Božej novej zmluvy na našich životoch a na našich tvárach zjavuje Pán Boh svoju slávu v Košiciach aj na Slovensku v roku 2014. Amen. Môžeme povstať. Môžeme využiť túto chvíľu aj nielen ako odozvu na slovo, ale aj našu vlastnú spoveď, alebo vyznanie, alebo pokánie pred Večerou Pánovou. Nech Pán robí to svoje dielo očisťovania medzi nami a posvecovania a zjednocovania v jeho duchu. Môžeme sa modliť. Ak niekto sa chce nahlas modliť, nech sa páči. Otče náš, prosíme ťa v tejto chvíli pred Večerou Pánovou, aby si skrze obeť tvojho drahého syna, Pána Ježiša Krista, prikryl naše srdcia, očistil náš hriech, naše pochybovanie, naše strachy, našu úzkosť, našu neveru, naše zlé myšlienky, zlé slova, zlé skutky, zlé postoje. Pane, príď medzi nás s duchom pokánia. Nech naozaj zažijeme ovocie skutočného pokánia v našom strede skrze moc tvojej očisťujúcej krvi, tvojho slova, Ducha Svätého. Požehnaj nám túto chvíľu, Pane. Ďakujeme ti za tvoju milosť, za tvoje odpustenie. Amen. Môžete ostať stáť. Prosím bratov, aby prišli dopredu. A prosím brata Jara Bána brat Bargera. Prosím brata Jara o modlitbu vďaky za chlieb. Pane Ježišu, veľmi ďakujeme za to, že v tvojej milosti v tejto chvíli smieme prichádzať spoločne ako obecenstvo a ako jednotlivci pred tvoju tvár, aby sme vzdali vďaku za tvoju obeť. Pane, ty si daroval samého seba. Tvoje telo bolo lámané. Ty si podstúpil obeť, aby si nás našiel, aby si nás zachránil. Veľmi ďakujeme, Pane, za to, že v tejto chvíli budeme smieť mať a máme obecenstvo s tebou. Že smieme nanovo prežívať tú tvoju lásku, tvoju dobrotu a tvoju blízkosť. Tak veľmi prosíme, Pane, aby si odpustil, keď si ideme svojimi vlastnými cestami, keď nespoliehame na teba, keď nežijeme v plnej dôvere v teba. Prosíme veľmi, Pane, aby si nás svojim duchom v tejto chvíli obviňoval, tešil, povzbudzoval. Veľmi túžime potom, aby v tejto chvíli i toto obecenstvo pri tvojom stole bolo chválou, slávou tebe v našich srdciach.
V mene Pána Ježiša Krista ďakujeme. Amen. Amen. Prosím, posaďte sa. Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a poďakujúc zlámal a povedal: vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás vydáva. To činte na moju pamiatku. Pane Ježiši Kriste, ďakujeme Ti za to, že Ty máš miesto pokoja. Pre každého z nás si ochotný dať svoj pokoj, aby sme v pokoji a spravodlivosti mohli žiť pred Tvojou tvárou. A tak skláňame sa aj v tejto chvíľky pred Tvojim majestátom. Amen. Amen. Podobne, keď bolo po večeri, Pán Ježiš vzal kalich a povedal: tento kalich je nová zmluva v mojej krvi, to činte koľkokoľvek ráz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Môžeme povstať, modlitbe. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za Tvoju obeť, ďakujeme Ti za Tvoju očisťujúcu moc, Tvojej lásky, milosti a ďakujeme Ti za to, že Ty prichádzaš. Prosíme ťa preto, aby si pozdvihol Tvoju cirkev, aby sme boli tými, ktorými máme byť. Amen. Môžete si sadnúť. Nájdeme si ešte pieseň číslo 100 a na záver nášho zhromaždenia
spievajme pieseň číslo 100. Pri poslednom verši povstaňme. Počas tejto piesne tiež urobíme našu pravidelnú zbierku dobrovoľných darov, tak ako Pán nám dáva na srdce. Nech to robíme z vďačnosti. Pokoj vám a láska s vierou od Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Milosť so všetkými, ktorí milujú nášho Pána Ježiša Krista v neporušiteľnosti. Amen. A tak Bohu Otcovi nášmu, a tak Bohu Otcovi